Takže čaute všetci, vítam vás z nového videa, no a dneska, ako si môžete všimnúť, som dostal poriadny upgrade od značky Lorgar, pretože sa rozhodli, že mi pošlú toto nové herné kreslo HA41. No a dneska sa na to herné kreslo pozrieme, pôjdeme si ho unboxnúť, potom si ho poskladáme, no a poviem vám svoje dojmy, že čo si o tom kresle myslím. Ešte raz veľmi ďakujem Lorgaru za to, že mi toto herné kreslo poslali, dajte like a odber, no a myslím si, že rovno môžeme ísť za to. Keď sa pozrieme na krabicu, tak je naozaj obrovská a takisto bola aj ťažká, to znamená, že doporučujem, aby ste obrali dvaja. No a keďže je to také ťažké, tak to aj osvedčuje tú kvalitu, že to naozaj nebudú nejaké lacné materiály. Poďme si to rovno rozbaliť. Mám tu takéto nožnice, dúfam, že mi to bude stačiť a tá krabica, ako môžete vidieť, sa otvára takto. Najprv si odstrihnem tieto také čierne pásky, to je tam vlastne na to, aby vám držala tá krabica. Možno som to ani nemusel strihať, pretože dá sa to aj takto povytiahnuť von, ale s tým sa mi to teraz nechce nejako trápiť, takže to odstrihnem. Teraz som zdal tú krabicu na ležato, pretože sa mi to tak bude lepšie otvárať. Rovno môžeme dať preč túto pásku. Takisto ešte aj na bokoch máme tú pásku, odkiaľ ju tiež musíme dať preč, inak sa dovnútra nedostaneme. No a teraz sa môžeme ísť pozrieť na to, čo sa už nachádza vo vnútri, takže ja to takto rozbalím a naozaj je to obrovské. Takže na vrchu krabice tu máme tento kovový základ, ktorý je naozaj akože pekne ťažký. Potom tu máme takýto krásne zabalený manuál. Ten možno aj budem potrebovať, pretože v skladaní stoličiek nie som nejaký extrémny profík. Už som ich pár poskladal, ale nechcem, aby som náhodou niečo pokazil. Teraz si toto dáme preč, no a tu sa nám nachádza všetko ostatné. Takú hlavnú časť, ktorú najprv vyberieme, je táto opierka. Potom si to všetko ukážeme normálne, iba teraz to chcem povyberať z krabice aspoň. Ďalšiu vec tu máme vankúšik. Potom tu máme nejaké dve krabice, kde sa asi budú nachádzať kolieska a šroby podľa mňa. A aj tie krabice sú akože pekne ťažké, musím povedať. Aha, tak v jednej z tých krabíc tu máme vlastne túto vec, s ktorou si vlastne budete môcť dávať stoličku vyššie a nižšie. Potom tu máme tú časť, na ktorej vlastne budete sedieť a ty kokos, to je ako poriadne ťažké tiež. No a ako poslednú vec, tak tu máme opierky na ruky. Teraz je už krabica prázdna, ja si ho pôjdem dať preč. Dobre, takže prvú vec tu máme vlastne ten základ. Teraz som si rozbalil tento vankúšik a ako naozaj fíluje strašne dobre. Takto vyzerá tá opierka na ruky. No a teraz prichádzame k tým hlavným častiam, to znamená, že tu máme ten spodok. Som naozaj zvedavý, že ako to bude vyzerať, keď to odbalím, a vyzerá to nejako takto, kámo. To vyzerá tak dobre. Aj ten materiál fíluje strašne dobre a kvalitne. No a posledná časť na rozbalenie, nám chýba už iba táto opierka, takže poďme si aj tu rozbaliť a to vyzerá nejako takto. Ja som si vybral túto variantu v čierno-bielej farbe, ale inak si môžete vybrať až zo 4 variant. Máte tam buď túto čierno-bielu, alebo tam máte čierno-fialovú. Potom je tam taká šedofialová a ešte je modro-biela. Ešte si potrebujem rozbaliť tieto dve krabice, takže tu by mali byť šroby, keď sa nemýlim, lebo inde by asi nemohli byť. Áno, máme tu šroby a potom tu máme ešte nejaké ďalšie príslušenstvo. Tuto ako môžete vidieť, tak máme nejaké krytky. Ešte aj toto máme krytku. Počkať, to mi nehovor, že som dostal normálne ešte rukavice k tomu. Pozrite sa na to, normálne rukavičky na to, aby ste sa nezašpinili ruky. To akože vidím pri prvej stoličke. Potom tu ešte máme nejaké šroby a imbus. Potom tu v tomto vrcúšku sa nám nachádzajú kolieska, ja si aj nejaké vyberiem z nich a ukážem vám, že ako vyzerá. Vyzerá takto, ako môžete vidieť. No a potom tu máme ešte aj tú pumpičku, s ktorou si vlastne budete dávať stoličku vyššie a nižšie. Alebo teda dúfam, že sa to volá pumpička, pretože inak neviem, že ako by sa to malo volať. No a v tejto ďalšej krabici tu máme zase to na zdvíhanie. To vyzerá nejako takto. No a ja si myslím, že sa rovno môžeme ísť pustiť do skladania stoličky a viac šrobov tu už nevidím, takže dúfam, že tu je všetko. Ale ešte predtým, ako začnem skladať, tak si idem urobiť poriadok na zemi, lebo je tu naozaj veľký bordel. Tuto môžete vidieť, že ako vyzerajú všetky tie 4 varianty. Ja som ešte rozmýšľal nad tou čierno-fialovou, ale potom keď tam prišla táto a uvidel som ju, tak som si povedal, že dobre, túto chcem. Máme tu teda aj manuál, že ako poskladať tú stoličku, takže ja si ho takto otvorím a není ani nejaký veľmi dlhý. Ty kokos, ten spodok som si normálne ani nevšimol, ale pozrite sa, že ako to vyzerá. Toto je fakt prvá herná stolička, kde vidím, že až takto fajnovo je spravený ten spodok. Prečo v deň, keď musím niečo proste manuálne robiť, tak je vonku 35 stupňov a to je iba nejakých 10 hodín, alebo tak nejako, ja to fakt nechápem.
Prvá opierka hotová. Takže ako môžete vidieť, tak oficiálne mám hotové obidve opierky. Proste na čo ísť do fitka, keď môže byť 40 stupňov a proste manuálna práca, to je najlepšie kombo. Dobre, takže spodok mám tiež oficiálne poskladaný, teraz to už iba musím spojiť túto s kolieskami a s tou pumpičkou. Dobre, takže toto dám iba takto a spodok máme oficiálne už úplne hotový. Teraz keď skúsim dať stoličku vyššie, malo by to ísť hore, áno, paráda. Teraz ďalšia časť je už vlastne táto opierka na chrbát, ktorú musíme pripevniť sem od tieto časti. Hotovo, kreslo mám oficiálne poskladané. Dalo mi to celkom zabrať, ale to hlavne kvôli tomu, že je tu proste leto, inak by to išlo oveľa jednoduchšie. Inak rukavičky som nevyužil, pretože veľmi ich ani nebolo treba, ale akože určite si ich nechám. No a chýba nám ešte jedna vec na stoličke a to je tento vankúšik. No a ten vankúšik je dokonca magnetický, takže ja to iba takto pekne pricucnem k tomu a je to tam. Veľmi dobre tam ten magnet drží a akože musíte sa aj trošku snažiť, aby ste to dali dole. Ako som už aj hovoril, tak ten materiál feeluje naozaj strašne príjemne, proste tá látka je úplne dobre spravená. Aj to prešívanie, čo tu je, tak je urobené naozaj kvalitne. Táto stolička má inak nosnosť až 150 kg, to znamená, že nemusíte sa báť, aj keď máte napríklad nejakú vyššiu váhu, tak je táto stolička spravená aj pre vás. A ja si teraz si myslím, že zaslúžene idem prvýkrát sadnúť a uvidíme, že aké to bude, takže poďme na to. OK, ja nemám slov, kámo. Ja akože fakt nemám slov. Tak na príjemnejšej stoličke som asi fakt ešte nesedel. Minimálne aj ten vankúšik je úplne mekučký, fajnový, normálne cítim sa, keby som ležal a na takom nejakom vankúši bol. A nie, teraz naozaj nepreháňam, je to až tak pohodlné, pretože ako som hovoril, ja si potrpím na dobrej stoličke a hneď vlastne prvýkrát, čo si sadnem na nejakú novú stoličku, tak zistím, či mi vyhovuje alebo nie. Takže máme tu tieto bočné opierky, tie si môžete dávať takto vyššie alebo nižšie. Môžete si ich potom ešte dávať aj takto dozadu alebo dopredu, podľa toho, že ako vám to vyhovuje. No a ešte posledná vec je taká, že si ich môžete dávať takto do boku, buď na túto stranu alebo na túto stranu. Teraz vyskúšame test toho, keď si chceme ľahnúť, to znamená, že tu mám takú páčku, za ktorú musím zatiahnuť a dáme sa dozadu. Ty kokos, asi idem spať, ľudia, koniec videa, čaute. Dám si trošku nižšie ten vankúšik a on je magnetický po celej tejto ploche dokonca. Takže keby náhodou nemáte posteľ, ja si myslím, že na tejto stoličke sa úplne v pohode možno aj vyspíte. Dobre, dám sa naspäť hore, to znamená, že zatiahnem tiež za páčku a pekne sa mi stolička posunie. Ako môžete počuť, tak stolička je naozaj tichá, nevydáva žiadne zvuky alebo nevrzga. No a ja si myslím, že toto kreslo bol presne ten upgrade, ktorý môj setup potreboval. No a mám pre vás dobrú správu, táto stolička bude súčasťou mojich nasledujúcich videí, takže ju budete vidieť pravidelne. Ak vás táto stolička zaujala, tak link na ňu budete mať dole v popisku tohto videa. Ešte raz strašne ďakujem Lorgaru za to, že mi túto stoličku poslali. Takisto ďakujem aj vám, že ste toto video dopozerali až sem. Nezabudnite dať like a odber, no a vidíme sa pri niekom ďalšom videu. Čaute.